V predchádzajúcom videu som vám ukázal, ako začať a ukončiť rolovú hru a v tomto videu vám ukážem, ako pracovať so spätnou väzbou, nájsť transkript a nahrávku. Ešte dôležitá poznámka, vždy si viete v prehliadači zmeniť jazyk na slovenský a mať tým pádom toto ľavé menu v slovenčine. Ja ho nechávam v pôvodnej angličtine. Takže, keď dokončíte rozhovor s umelou inteligenciou, v tomto prípade Martinom, ktorý je člen môjho tímu, hrá rolu člena môjho tímu, objaví sa vám okno Call Ended a See Feedback, čo znamená pozri sa na feedback. Tuto môžete dať spätnú väzbu na to, ako rozhovor s Martinom prebiehal. To je spätná väzba, ktorú dávate vy. No ale teraz sa poďme pozrieť na tú spätnú väzbu, ktorú umelá inteligencia dáva vám. Klikám na tlačítko See Feedback. No a v tomto prípade mi takmer okamžite vybehol aj prepis, to je ten transkript, aj nahrávka, ale aj hodnotenie. Je to kvôli tomu, že ten rozhovor bol skutočne krátky, len 2-3 výmeny. Takže, keď preskrolujem vyššie, takto sa posuniem v tom rozhovore vyššie, vidím tam doslovný prepis toho, ako reagovala persona, ako som hovoril ja. Takže toto je Martin, toto som ja. To je v prípade, keď si chcem byť totálne istý, čo vlastne v rámci tej rolovej hry sa udialo, čo tam zaznelo. Ten rozhovor si viem aj spätne prehrať s tlačením tohto tlačidla, ale to najdôležitejšie je, akú som dostal spätnú väzbu. Akú mi vlastne tá umelá inteligencia po zahratí rolovej hry dala spätnú väzbu. Hneď naprvu vidím, že som dostal 11 bodov zo 100, to je skóre. V tomto prípade veľmi slabé, je to skutočne kvôli tomu, že som tam toho veľa nepredviedol, ale dostal som dobrý bod zelený za pozdrav a tzv. Small talk, takže tu som si to aj rozklikol a tu mám presne napísané, čo sa vlastne v tej konverzácii udialo a aj takéto pozitívne zhodnotenie. Tieto prvky pomohli vytvoriť priateľskú atmosféru. Okay. To, čo som ale neurobil, je, neskontroloval som, nakoľko je Martin k dispozícii, to je ten availability check. Aj keď ten názov toho kritéria je v angličtine, ten opis tej spätnej väzby je v slovenčine. Okay. Povedal som ale v rámci tých pár vied, čo som stihol, že chcem dať spätnú väzbu a to je vlastne ten zmysel toho stretnutia, takže za to som dostal dobrý bod. No ale ináč, ničom inom som nezaskoroval. Nepodarilo sa mi ten feedback absolútne dodať Martinovi a tu mám aj návrh, čo by som mohol urobiť lepšie, samozrejme s nejakými konkrétnymi číslami a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je hodnotenie po rolovej hre a moje odporúčanie je si prezrieť každú kategóriu, každé kritérium, prečítať si, čo mi vlastne tá spätná väzba odporúča urobiť a potom na chvíľočku sa zastaviť sám sebe a premyslieť si, čo z toho chcem aplikovať do ďalšej rolovej hry. V ktorom konkrétnom kritériu alebo v ktorých konkrétnych kritériách sa chcem zlepšiť. V prípade, že ich je tak veľa nedostatočných, ako je tu, tak to navrhujem zobrať možno po 2, možno po 3, to je na vás. Zamyslieť sa a skúsiť ešte raz s tlačením tohto tlačidla try again. To, akým spôsobom pracovať s históriou rolovej hry, ako ju zazdieľať kolegom alebo manažérovi, vám poviem v ďalšom videu.